Príjemné poludnie alebo krátke popoludnie prajem. Ešte sa predstavím, moje meno je Ladislav Svršek, som zo spoločnosti Albertina IKM Bratislava a dnes mám pre vás pripravené ukážky z dvoch služieb, ktoré máte aktuálne možnosť na pôde Akadémie umení v Banskej Bystrici skúšať, a to je Oxford Music Online a keď sa sem zapnem, tak Oxford Art Online. Nebudem príliš rozprávať veľa teoretických vecí, pretože cieľom je predviesť vám tú základnú funkcionalitu týchto dvoch portálov, aby ste si ten triál mohli naozaj naplno vyskúšať. Oxford University Press tiež pravdepodobne netreba predstavovať, je to renomované akademické vydavateľstvo a tie dve služby, to znamená Oxford Music Online a Oxford Art Online, vlastne stoja na základoch kedysi dávno, vám umelcom to asi bude známe, encyklopédia, to je Groove Music Online, alebo teda Groove Music a Groove Art, ktoré Oxford University Press v minulosti vydávali najprv teda v tlačenej podobe, potom to prešlo do tejto elektronickej. V porovnaní treba s ich časopiseckými kolekciami alebo v porovnaní s inými veľkými časopiseckými databázami sú tieto dva portály také komornejšie, menšie. Keď ste na tej úvodnej stránke, tak vidíte, že vlastne čo všetko zahrňa ten portál, ktoré publikácie sú tam spracované a vidíte, že tam v podstate len nejakých 50, viac než 52 000 článkov, ktoré teda pripravujú do toho vedci, umenovedci z celku širokého spektra odborov. Takže nie sú to nejaké obrovské veľké databázy, v ktorých by bolo nejaký veľký problém sa zorientovať. Vám by aktuálne v rámci toho skúšobného prístupu mal fungovať prístup bez toho, aby ste zadávali meno a heslo, ale keďže ja nie som u vás na IP adresách, tak sa potrebujem prihlásiť, aby som vám to vedel ukázať tak, ako by ste to mali vidieť. Čiže vy, keď sa prihlásite na IP adresách, to znamená z počítačov, na vašej akadémii do tej služby, tak by tam nemalo byť to prihlasovacie okienko, ale malo by tu byť, predpokladám, že teda názov tej vašej inštitúcie alebo skrátka tej vašej inštitúcie. Pri reálnom predplatnom je možnosť vytvoriť si aj osobný profil v tej službe, čo je užitočné v prípade, že by ste si chceli, tuto ja ho nemám, v prípade, že by ste si chceli odkladať nejaké nájdené dokumenty priamo online, ale myslím si, že v závislosti od toho, čo by ste hľadali a koľko by ste toho potrebovali, tak je to na vás, aby ste si to pripravili. Na tej úvodnej stránke, okrem teda tých základných informácií o tej službe, sú potom také, povedal by som, promované články, promované témy, ktoré aktuálne boli aktualizované alebo ktoré nejakým spôsobom boli doplnené. Vrátane teda informácií, čo všetko sa v rámci toho portálu zmenilo za ostatné obdobie. To najdôležitejšie pre vás, pokiaľ budete hľadať čokoľvek v týchto dvoch službách, je tá vrchná lišta, kde je jednak teda vyhľadávacie okno a potom sú tu možnosti pozrieť sa na tzv. Topics, ktoré sú v rámci tej služby dostupné. Keďže sme v Music Online, tak ideme cez témy a veci špecifické pre hudbu, takže tu sú hudobné nástroje, o ktorých sa píše éra, v ktorej bolo niečo vytvorené, región, ktorého sa to týka, prípadne priamo miesto, alebo rola toho daného interpreta, skladateľa, kohokoľvek, kto sa okolo tej hudby pohybuje. Tu sú vždy vybraté také tie najpoužívanejšie, kedykoľvek by ste potrebovali vidieť všetky, tak si môžete kliknúť na to Browse All, čo v podstate prepne celý ten systém do pokročilého vyhľadávania. Čiže keby som ja, vrátim sa o tú jednu stránku naspäť, keby som ja tu klikol na pokročilé vyhľadávanie, tak to bude presne tá istá obrazovka. Tu vidíte, že je tých článkov 58 301, čiže okamžite vidíte úplne kompletný obsah tej databázy. A ak máte záujem vidieť tie topics, vidíte, že sú
štrukturované do takej stromovej štruktúry. Nástroje, éra, ja som tam kde si hľadal, tu je occupation, čiže mohol by som si tam skúsiť treba nájsť dirigentov, a mám tých 3611. Toto je taký všeobecnejší prístup k tomu prezeraniu, keď by ste sa chceli zoznámiť s tým obsahom. To znamená pozrieť sa na to z tých jednotlivých vecí, jednotlivých hľadisk, ktoré sú tam k dispozícii. A keď to vyčistím, ešte ostanem pri tom plnom počte tých záznamov, tak je ešte možno zaujímavé vidieť, že koľko je tam z tých záznamov článkov a koľko je tam obrázkov, čiže mnohé tie články sú doplnené o obrázky a vidíte tu tiež všetky typy tých publikovaných častí, ktoré sú dostupné. Najviac je tam teda biografických článkov, nejaké family article, place article a subject references. Všetko ostatné v tom pokročilom vyhľadávaní je, myslím si, pomerne jasné. Viete si vyberať prípadne aj nejaké hľadanie predstavení, ktoré boli odohraté, takže dá sa tu skúsiť ísť aj cez ten live event. Pri každom tom máte nejakú pomôcku. Tuto je napríklad, ak by ste chceli hľadať pred našim letopočtom, takže ako sa to používa. A tu už sme vlastne na spodku boli. Dôležité ešte pre vás je, to platí v podstate na akýchkoľvek stránkach Oxford University Press, aby ste mali tie články dostupné, že tam bude tento zelený zámoček. Čiže aj keď tu je toto hlavný indikátor toho, že som prihlásený s nejakým menom a heslom alebo som na tých správnych IP adresách, tak aj toto je tu dôležité. Skúsim nejaké základné vyhľadávanie. Neviem, či poznáte nástroj Theremin. Takže je tu článok, ktorý je o tom nástroji a potom sa mi tu ukazujú, predpokladám, že rôzni interpreti, prípadne autory, ktorí tento nástroj využívajú. Ak sú dostupné obrázky, tak sa dostanete aj k obrázkom, ktoré boli v rámci toho Music Online dostupné a samotný ten článok, v závislosti od toho, na akú tému teda bol publikovaný, tak tu vidíte jeho úplný text, ktorý je k dispozícii vrátane bibliografických údajov. Na mnohých miestach vás ten Oxford ešte potom odkazuje do svojich ďalších služieb. Dalo by sa pozrieť, Oxford Music Online máte dostupný, takže tam by sme sa mali dostať. Takže tu je ešte jeden typ. A teraz je tam všetko v rámci toho, ale pri tom výsledku toho vyhľadávania, keď sa vrátim, tak si môžete tiež všimnúť, že vám ešte dáva do pozornosti vyhľadávať to isté v Oxford Dictionary of Music alebo The Oxford Companion to Music. To sú dve ďalšie referenčné diela, ktoré teda vy teraz na vyskúšanie nemáte, ale keby ste veľmi chceli si aspoň pozrieť, že čo teda dobre k tomuto nástroju píšu tieto dve diela, tak to môžete vyskúšať a objaví sa vám tu výsledok z tých ďalších dvoch referenčných diel. Tam ale už neboli tie zelené zámočky, takže asi sa nedostanete k tým rozsiahlejším úplným textom, ale takáto možnosť tu je. Keď hovorím o tom vyhľadávaní, platia tam v podstate v zásade tie isté finty, ktoré ste možno zvyknutí používať v iných vyhľadávačoch, takže pokiaľ by som chcel napríklad niečo vyhľadať ako frázu, alebo najprv to robím ako chybu, dám to bez tých úvodzoviek a dám Peter a Vlk ako dielo vyhľadať, tak si všimnite, že tých výsledkov je nejakých 182, ale tu mám Petra, tu mám Wolfa. Je to jednoducho nie úplne súvisiace, takže o mnoho rozumnejšie bude použiť úvodzovky ako frázu a v takom prípade namiesto 182 výsledkov mám 6 výsledkov, kde sa skutočne pojednáva o tom Prokofievovom diele Peter a Vlk. No, musel by som čítať pozornejšie, že v akých súvislostiach, ale predpokladám, že určite tu bude aj samotný Sergej Prokofiev ako samostatný článok, kde vidíte, že tuto o konkrétnom autorovi, skladateľovi
je pomerne rozsiahle biografické dielo. Keby som si ho chcel vytlačiť alebo stiahnuť, čo sa samozrejme tiež dá, tak to bude niekoľkostránkový dokument a dokonca sú tam k dispozícii nejaké obrázky. Takže v rámci toho článku je aj táto jeho fotografia. Ak by ste potrebovali PDF z toho článku, máte dve možnosti. Buď to využiť tento PDF generátor, ktorý je priamo súčasťou tej služby. Musíte teda potvrdiť, že si uvedomujete, že je to licencovaný materiál, na ktorý sa vzťahujú nejaké autorské práva a on potom vygeneruje, to bude asi väčšie, tak to možno potrvá, uvidíme, vygeneruje PDF dokument a už je to tu. Čo je v podstate ako keby ste si to vytlačili v rámci počítača na tlačiarni. Nie je to nejaká kópia z knihy, ktorá v podstate už v tlačenej podobe ani neexistuje. Sniežok ma tam zaujal, lebo dneska nám padá snežik, neviem ako u vás, tak som si to všimol. Čiže vidím, že to má, konkrétne o Prokofievovi je tam 45 stránok, čo sa týka teda dokumentu. A ak by ste ho potrebovali odcitovať, tak je tu niekoľko tých základných formátov APA MLA Chicago, takže stačí si potom buď to stiahnuť, alebo Ctrl-C, Ctrl-V vložiť na miesto, kde to potrebujete odcitovať. Ak by ste používali niektorý z tých citačných manažerov, ktoré sú tu spomínané, tak je to možnosť stiahnuť v troch základných formátoch a naimportovať si to do toho svojho obľúbeného. Ak by som mal osobný účet, môžem si tu robiť záložku, čiže sa mi to objaví potom v mojom osobnom profile ako dokument, ktorý ma zaujal, ku ktorému sa chcem vracať, čiže ho nebudem musieť dohľadávať. Zdieľanie a poslanie e-mailom je to vlastne len link, ktorý sa objaví buď na klasických sociálnych sieťach, alebo teda pošlem odkaz niekomu ďalšiemu, ale ten ďalší, kto dostane odkaz na túto stránku, tak musí mať samozrejme prístup, inak sa k tomu nedostane. A tu sa prepína potom tá možnosť toho zvýrazňovania, tuto to teraz asi rýchle nenájdem, zvýrazňovania tých vyhľadaných slov, ktoré tam v tom článku boli. V prípade tých rozsiahlejších článkov máte aj vľavo štruktúru, čiže je tam jeho život v Rusku, v USA, v Európe, v Sovietskom zväze, rozpis prác a potom teda bibliografia ako taká, prípadne odkazy na nejaké ďalšie súvisiace záznamy, prípadne ďalšie súvisiace témy, ktoré by sa dali v rámci Oxford Music Online vyhľadať. Takže toľko k vyhľadávaniu, to boli tie úvozovky, možno ešte jednu fintu, ktorú môžete používať. Ak si nie ste istí koncovkou toho slova, koncovkou nejakej frázy, tak môžete použiť hviezdičku, čiže neviem, či je pentatonik, pentatoné, proste niečo k pentatonike ako takej, tak kľudne ten koniec slova nahradím hviezdičkou. V takom prípade mi nájde rôzne výsledky, ktoré budú ale súvisieť s tým, čo som hľadal. Čiže pentatonik, a keby som hľadal, tu je väčšinou ik na konci, ale zrejme v nejakých iných textoch by sa našli aj ďalšie. A opäť tuto vidíte, som sa akurát strafil nie je to až také zle, 403 článkov, ale dokonca až 10 obrázkov, pričom teda sú to len obrázky, nefunguje to, že by vám to vedelo zahrať cez nejaký software, takže ani tie notové zápisy iným spôsobom, než ako zobrazením, prípadne vytlačením použiť nebudete vedieť. Ak si zobrazíte obrázok priamo ako z výsledku vyhľadávania, tak je tu potom ešte vždy odkaz, že z akého článku ten obrázok pochádza, pretože nie je to obrazová databáza, tie obrázky sú vyberané z tých článkov, ktoré tu boli spracované, takže vždycky sa viete vrátiť priamo k tomu článku, v ktorom sa to píše. Čiže toto je celku rozsiahlejšie a vidíte, že tie notové zápisy sú tu v rámci tohto článku dostupné. Vrátim sa na ten úplný začiatok. Možno ešte k tomu pokročilému vyhľadávaniu.
Ak do ňoho vstúpite, tak tu ešte máte potom možnosť použiť aj viacero výrazov a kombinovať ich tými základnými logickými operátormi, ale vedeli by ste si to cez tieto logické operátory vylepšiť, pospájať, dať ten výsledok zaktualizovať a pracovať s ním. Chcem vás na tomto mieste ešte upriamiť na Tools and Resources, pretože ak by ste chceli v tej na Oxford Music Online sa pozrieť na ten obsah ešte trošku inak, tak ako ho tí kurátori pripravujú, tak sú tu spracované tzv. Subject Guides a Research Resources, kde keď zájdete nižšie, tak sú tu základné Topical Guides a tam sa môžete vnárať treba cez obdobia barok, klasika, stredovek, opera, základné veci z 20. storočia alebo téma venovaná ženám ako skladateľkám. Prípadne, keď sa ešte jedno vrátim, čo je tiež celku zaujímavé, sú tieto timelines, kde si môžete pozrieť, sú tam pripravené v podstate 3 opery, teda premiéry opier, contemporary music alebo woman music. A to je v podstate taká chronológia, časová linka, kedy sa čo udialo a vy pri každom samozrejme máte potom odkaz do toho Oxford Music Online, kde sa viete pozrieť na ten článok, kde sa o tom píše. Takže zopakujem ešte raz na vrchu stránky Tools and Resources a tu ku koncu, okrem iných, máte aj Subject Guides a Research Resources. Toto sú také pomocné, by som povedal, tie na vrchu, ale keď si to preskrolujete nižšie, tak tu sú tie topic guides a tieto timelines, ktoré by vás mohli zaujímať. To je asi k hudbe. Máte nejakú otázočku prípadne, alebo niečo ešte ukázať, niečo ste si tam všimli, čo by ste si chceli pozrieť? Viete, čo mňa napadlo? Dajú sa tie PDF-ka potom aj preložiť priamo tu do slovenčiny? Či je potom... Lebo dajú sa Um, citovať, proste to stiahnuté PDF, či by bolo možné preložiť do slovenčiny. Priamo Oxford nemá vstavaný žiaden prekladač, čiže Ani taký keď technický, som taký... tu, Mhm. tak môžete vyskúšať, závisí od toho samozrejme, aký máte nainštalovaný prehliadač, ale Google Chrome zvykne tu mať možnosť, ak to nemáte vypnuté, Aha, preložiť stránku. Ja to pohľadám. Niekde totiž to sú také nástroje, preložiť tu. aha, dobre. Takže A takýmto poviem si, že to spôsobom. ten treba do češtiny a on mi to preloží, ale teda použije sa ten Google Translator. Áno, áno, ale No, super. na takú rýchlu orientáciu funguje to na tej stránke, takže len treba mať, zvyčajne tu býva ikonka, ja ju tam nemám, pretože ja si angličtinu nedávam prekladať, takže on mi to tam vypína, Mhm. tak ale keď nie je tam, tak niekde v menu býva zvyčajne možnosť, tu je teda, že preložiť Dobre. a OK, ďakujem pekne. môžete si to skúsiť urobiť. To PDF bude vždycky v angličtine. Áno. Ja to pre istotu, moment, teraz mi to napadlo, že to vyskúšam, možno, že nebude. Mám to v Aha. češtine. To mi dal tiež v češtine, ale teraz bude zážitok, že či to PDF bude v češtine. No, PDF je v angličtine stále. Mhm. Čiže to je generované tam zo serveru, nie je to generované z tých stránok. Ale keby som ja si tu na tejto stránke dal, že vytlačiť teda Ctrl-P, tak tuto to sa nám vie vytlačiť v češtine a keď máte zase Chrome alebo niečo, tak zväčšine tam býva uložiť ako PDF a viac menej viem si urobiť to PDF tu. Super, Nevýhoda tohto ďakujem. PDF je, že tu nie je na konci tá citácia v žiadnom z tých našich knihovníckých formátov. To znamená, všetko, čo tu je popísané, tak je tam ako uvedené, odkiaľ to je, ale keď si vygenerujete toto PDF, tak tu máte na každej tej stránke v podstate informáciu, takú tú klasickú printed from Groove Music online, blablabla.
Takže je tam tá informácia, odkiaľ ste to vzali. Super, ďakujem pekne. Páči sa? Takže Oxford Music Online je v podstate teda Groove Music Online, čo sú Oxford Dictionary of Music a Oxford Companion Music. A keď ideme na to umenie, tak tam vlastne Oxford Art Online je zľahka väčší alebo komplikovanejší, pretože pozostáva z Groove Dictionary of Art, teda pôvodný Oxford Groove Art v podstate, a z Benezit's Dictionary of Artists, teda z slovníka umelcov. Predpokladám, že ten Benezit je nejaká známa značka. Nie som v tejto oblasti zbehlý, takže neviem povedať. Inak sa to viac menej podobá tomu, čo sme videli v tom predošlom. Ja sa zase musím prihlásiť, aby som to videl ako vy. Len s malinkým rozdielom je to prispôsobené na to umenie výtvarné a prípadne teda 3D. Takže tu, ak si pozriem na fields, tak budú z tej oblasti, aké médium, to je oblasť, alebo teda obdobie, oblasť, tam prípadne place, tam sa to moc nemení. A tu zase budú iné role tých autorov. Takže všetko ostatné je v podstate veľmi podobné a rovnako to teda funguje aj s tým vyhľadávaním. Keby som sa pozrel, že chcem vidieť Alfonza Muchu, tak tu vidíte a na rozdiel od toho Music Online, tu vám aj pri tom výsledku vypíše, v akej kolekcii to našiel. To znamená, tento záznam je z Groove Art Online. To sú nejakí iní. A tento Alfons Mucha je z toho Benezitu. Už len z toho, ako je spracované názov toho hesla, to znamená, vidím, že Mucha Alfons alebo Alfonze alebo Alfonso Maria, tak mi to evokuje, že ten slovník Benezit vôjde viacej do hĺbky, než ide ten Groove Art Online. A keď si to aj porovnáte, tak toto je dokument, ktorý má pár stránok, v podstate také tie základné encyklopedické informácie o Muchovi, ale keď si zájdem do tohto záznamu, tak už vidíte, že je to rozdelené dokonca na niekoľko častí. Sú tu obrázky, 2 podpisy, zoznam výstav, zoznam galérií, kde majú jeho práce, rekordy na rôznych aukciách, kde sa koľko, čo za koľko predalo. Takže bibliografické záznamy. Takže je to trošičku iné. A keď vy sa ponoríte do tých záznamov, tak aj tu sa potom zmení tá možnosť, lebo vy môžete vyhľadávať len ten slovník alebo len tú encyklopédiu, takže si tu potom treba uvedomiť, že už sa môžete pohybovať vlastne v 2 dielach. Ja teda odporúčam využívať, tu je na vrchu vždycky Oxford Art Online, to vám vyhľadá v obidvoch. Obidve diela dokopy, keď si dám to pokročilé vyhľadávanie, tak majú cez 221 tisíc článkov, ale keby som tam dal len ten Groove Art trebárs, tak tam v pokročilom vyhľadávaní vidím 39 tisíc, takže cez tých niekoľko stoviek tisíc to bude tam Benezitovi. Takže keď sa pozriem sem, 181 autorov, výtvarníkov a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je len malinký rozdiel medzi tým Oxford Music Online a tým Oxford Art Online, že tu sú 2 základné diela, ktoré sú spracované a tým pádom máte v podstate možnosť do každého toho diela, aj tu sú na ne potom odkazy, vstúpiť samostatne. Ten portál funguje nad obidvoma, ale ak by ste potrebovali do toho vstúpiť, dá sa samostatne. Ešte keď si dám to pokročilé vyhľadávanie, teda
to zobrazenie aj s tými fazetmi a so všetkým, tak opäť sú tam články, sú tam obrázky a je tam dokonca jedno video. Ja som bol veľmi zvedavý, čo na tom videu je. Tak je to v podstate panoramatický pohľad na Roman Fórum v Ríme. Neviem, či mi to video pustí, ale je to len úplne kratučké video, ktoré asi nemá význam ukazovať. Takže zbytok skutočne tvoria textové informácie a obrázky. Opäť tie typy tých článkov, ktoré sú tam, sú zhodné s tým, čo bolo aj v tom Music, a rovnako tie ostatné filtre sú rovnaké alebo podobné, samozrejme s prihľadnutím na to, že pracujete s inou tematickou oblasťou, nie s hudbou, ale s výtvarným umením ako takým. Rovnako tiež funguje použitie úvodzoviek. Nenapadá mi teraz asi niečo, čo by som mohol vyskúšať, alebo tých hviezdičiek a logické operátory sú prítomné tu v rámci toho pokročilého vyhľadávania, ale vy ich samozrejme môžete písať aj sem. Môžeme ešte skúsiť som hľadal teraz gilše, čo sú také tie krásne výplne na bankovkách, diplomoch a podobne, tak vidíte, že v tomto prípade som sa dostal k viac obrázkovým materiálom, než k niečomu inému. A opäť vidíte, že niektoré z tých obrázkov sú priamo z hesla gilše, ale niektoré sú z iných hesiel, čiže Frame Italy, Frame Britain, France, Germany and Central Europe. Čiže ja by som sa vedel pozrieť aj na ten samotný článok, a tento bude dlhý, veľký historický prehľad rámov a rámovania. To bolo čo Nemecko a Európa od najstarších čias až niekam. Baroko, rokoko, neoklasicizmus, 19. storočie, neskoršie 19. začiatok 20. storočia. Že informácie všetkých asi druhov a typov, ktoré by ste vedeli v tom nájsť, tak sú dostupné. A predsa ešte, aj tu máte Tools and Resources a tiež sú tu Subject Guides, sú tu Collections Guides, tu sú trošku iné. Čiže viete sa pozrieť na rôzne galerijné kolekcie z pohľadu týchto referenčných diel, Subject Guides, pozrieť sa, ja neviem, na Egypt, kubizmus, jednoducho rôzne témy, prípadne špecializované. Opäť zopakujem, že to je teda kurátorsky zabezpečované Oxford University Press, alebo teda autormi, ktorí tam sú zamestnaní. A toto už sú... Pedagógovia môžu skúsiť pozrieť, čo sú tu za zaujímavosti pre nich. Je tu znovu nejaký timelines. Sa pozrieť na Európu, základné míľniky, teda výtvarného umenia v jednotlivých regiónoch. A ďalšie pomôcky. Ale k tomu obsahu ako takému teda, na ten iný pohľad na ten obsah, tak sú asi najzaujímavejšie tie collections alebo subject guides, prípadne tie časové osy, ktoré sú tu uvedené. Takže sa vrátim a zase sa obligátne spýtam, či ešte je nejaká otázočka alebo niečo z tohto umenia pozrieť. Preklad tých článkov, to je univerzálne, by malo fungovať tak, ako som to ukazoval u toho Oxford Music Online. Pokiaľ nie sú žiadne ďalšie otázočky, tak ja dúfam, že som vás trošičku inšpiroval, že budete mať možnosť
vyskúšať si tie zdroje. Ten skúšobný prístup je, Lucia, upresni mi to niekde do nejakého marca, Do 15. marca. do 15. marca, čiže do polovičky marca. Takže vlastne máte ešte plus minus celý mesiac na to, aby ste si to skúsili. Ja vám ďakujem teda za pozornosť, prajem vám ešte príjemný zbytok dňa a niekedy buď takto online alebo osobne sa teším na ďalšie stretnutia.